Marian Gáborík, hokejový profi, ktorý začínal v Dukle Trenčín a po 15 rokoch získal v NHL z Los Angeles Kings slávny Stanley Cup. Predpokladal som, že práve ten moment môže byť pre Mariana takým impulzom k tomu, aby súhlasil s tým, že sa o ňom napíše kniha. Predsa len je v prostriedku svojej kariéry, ešte ho dosť dlhé roky čakajú na ihriskách NHL. Povedal jeden z autorov novej knihy o Marianovi Gáboríkovi, Andrej Miklánek. Tým hlavným autorom je však Marianov otec Pavol Gáborík, ktorý si dlhé roky robil zápisky, manželka odkladala novinové výstrižky a v roku 2014 konečne nadišiel ten správny čas. Bolo to bezprostredne po zisku Stanley Cupu na šmiklavej ploche Stempel Center v Los Angeles. On zdvihol Stanley Cup a tak bokom sa po mne pozdral. Otec, už to môžeš napísať. Úžasná kniha o skvelom slovenskom hokejistovi, ktorý sa dostal na úplný vrchol vďaka svojej vôli, talentu a podpore svojich najbližších. Marian má v sebe jednu vec, ktorá si myslím, že každého jedného trénera, ktorý s ním pracuje, musí fascinovať. Ako jeden z mála hráčov na svete dokáže v plnej rýchlosti vystreliť na bránu zápestí vtedy, keď to brankár najmenej čaká. Úryvok z knihy prečítal Jozef Vajda, ktorý nedá na hokej dopustiť. Som úplný blázon do hokeja, milujem ho. A hlavne reprezentáciu, samozrejme, keď to prepukne, tak to asi myslím, že pohne s každým Slovákom. Knihu Marian Gáborík pokrstil s autormi bývalý reprezentačný tréner Jan Fields, ktorý doviedol Slovensko k zlatej medaile v roku 2002. Krstilo sa ako inak ľadom z Kloziska. Takže môžeme? Áno, ideme. Áno, tak budeme krstiť dokonca dve, lebo sú to dvojičky. Koniec koncov aj, ako sme počuli, Bráňo. Brat Mariana má veľkú zásluhu na jeho kariére, v tejto knihy oficiálne pokrstená publikácia mapujúca doterajšiu kariéru Mariana Gáboríka.